Takže hello, sme v McDonalde. Ideme z kúpaliska, ideme naspäť, ale hrozná hudba. Hrozné. Na čo praku. Čierny bavorák, ty kokot. Nenadávaj. Čierny bavorák, ty píp. Dajme tému. To je Tomáš. Čo ti jebe, aký som strapatý. Nenadávaj, ti hovorím. Sa nemôže nadávať. Nemôže sa nadávať, ja sa jak nemôžem to nadávať. víš? Áno, ja si poviem, že sa nemôže nadávať. Pozor, to je všetci ľudia. Už asi mama volá, maminka mu volá. Nemá tu elektroničku. Maminka mu volá. Lebo som elektroničku, ty idiot, nemá. Kde? Mama nemá. Nenadávaj, prosím ťa, ti po 40 krát hovorím, nenadávaj. Toto je jeho trápny bicykel CTM. Kto si myslí, že to je zlé? Like. A čakáme, kým nám donesú jedlo. Samozrejme, platí niekto iný, to je najviac. Gorila Nováková, možno pozná. Hardpusha. Razpuša. Hardpusha. Audina černá. Vám to mete, že všetci majú Bavorák a Audiny? Ja budem mať Volkswagen. Aj to Mercedes. Ne, ja budem Bavorák GT3. Ale To teraz budem voziť. tak nechutný. Táto budem mať. Čo máš zase nechutné? Hej, ten Mercedes. Ale ja tam nič nevidím, ja tu mám kvecinky špatné. Ale keď sa zohnáš, že? To také- Ja sa nezohnem, to je ten problém. Mám Černoško poslaný ide? problém. Černoško. Zebereme popolný. Čo? Čo to jak to je čistý McDonald's. Plast. Rozjebaný. Shit. To som nadával. Prepačte. Už idú? Nejdu. Čo, jak sa mi páči, ale netrasím v rukách. Ja skús to. Včera došiel opanictvo, pozor na ňo. Keď to bolo? Nedopovedal som to. Nevedal som. A tak. Čo vám ešte poviem? Nemám notebook. Mal som ho a už ho nemám. Fire! To je na dlho. Fire! Oheň! Fire. Vatra horí, vajco žiari. On je prepatý. Ale čo ti Ja ho tak jebe? mám rád. Takto keď si chytíš ruku, vajco, a to som takto trepa do celé tráse hore dole. To by na nás niekto kúkal, ale znútra jak na idiotu. Idiot si tu iba ty, že? Ty nadávaš. Iba on je idiot. Šiška. Šiška. Ja to neviem, to je iba Gogo. Takto. Gogo je pán, to súhlasí like. Gogo je pán. Ceco, to ví. Filip Krampol. Čo teba to bolo? Ešte raz budeš nadávať, tak dostaneš facku. Čo ti píp? Táčik. To vidíte, šváby tu majú hajzli. On má to na hube, keby černoko išiel na gáze. Fire. Zastenový. Hudba nehrá. Nejaká uniformička. Dobre, ja sa lúčim. Hello.